dávno má byť hotový. Inokedy sme už sedeli spolu pri telke. Od rána sme tu s mamou sami. Ako vtedy. Vtedy, keď si zlomil nohu a ležal v nemocnici. Sľúbil, že to bolo posledný raz. A dnes? Dnes zase nemá kto zavesiť svietiace šušky. Celý deň pokazil. Mohli sme byť sami, ako vždy. Na Vianoce by mal každý sedieť doma. Ešte celý večer a ďalšie dva dni. Asi najdlhšia smena v mojom živote. Striehnuť, skákať do reči, vynárať sa za chrbtom ako duch. Skripta ani neotvoril. Nemal som na to pristúpiť. Nenútila by ma. Dá sa vôbec normálnym rozumom pochopiť, prečo tu napokon robím zo seba pajáca? Zo strachu? Nie, že by mi to inak vadilo. Miesta jedla je dosť. Ale predsa okolo cudzieho človeka sa nachodíš, venovať sa, ponúkať. Aj rozprávať inak ako pred svojimi. Akurát tento rok by mi dobre padlo pohodlie. Ale čo už teraz? Na to mal myslieť sám. Tento rok to spravíme inak. Darčeky si rozdáme pred večerou a budem sa pekne, krásne v pokoji najeme. Dobre? Ale nie. Nech je tak ako vždy. No, nech je tak ako vždy a potom si taká netrpezlivá, že zase zvrtneš dáku kosť. To je práve fajn. A ty. Nemyslíš? Nemyslím. Mami, dáš mi z toho pekného hviezdičkového papíra? Musím pobaliť darčeky. Dám. Čo myslíš? Bude ocovi tá kravata dobrá? Jasné. Ohromná. Len škoda, že nemali s inými rybami. Modrými alebo tak. Tie ružové vyzerajú trochu ako raky, nie? Čo si ty nevymyslíš? Mi sa náhodou páčia. Mirka, vezmi to. Haló? Miroslava Balážová. Nie. Otec ešte nie je doma. Robí skúšku v Bratislave. Spýtaj sa, kto volá. Kto volá? Ste tam? Viete čo? Zavolaj mamu. Už idem. Vydržte, už ide. Daj. Haló? Zložila. A kto to bol? Čo ja viem, nepovedala, ako sa volá. Zložila, keď som sa ozvala ja. To je dobré. Správa tak smiešne rýchlo, ako tá otcová sestrenica, čo tu raz bola. Prosím ťa, ty si už nemôžeš ani pamätať. Náhodou, stále sa vyťahovala, že má just také dievča, ako som ja. Náramne zaujímavé. Bezpečne aj teraz volá ona. Je ti zlé? Nie, trochu to sa mi teraz stáva, vieš. Je ti zle, lebo si sa rozčúlila. Ja? Kedy? Že sa takto tváriš, keď otcovi volá nejaká žena a ty ju nepoznáš. Nevymýšľaj, dobre? Nemôžem predsa poznať každého z jeho podniku. No práve, aj tak ťa to rozčuluje. Mami, naše pusinky. Prepáľuje sa.
Zdravím, zdravím ťa. Videl som ťa vchádzať do budovy. Tak čo, ako? S fanfárami? No, zaskočil som ešte. Čo, bola porada? No, práve bola. Neskončili ste v termíne, direktor bol vo vytržení. Ale som tam poslal Hubaru, nie? No. Dôvody pozná presne tak dobre ako ja. On tam vôbec nebol. Ale bol, prišiel okay. Prvý, ale celý čas tam čušel ako hríb. Jedného krásneho dňa mu tuším dám do zubov. To je dobrý nápad. Týždeň bude chodiť po podniku a každému vykladať, ako sa prejavujú mindráky neštudovaných kariéristov. No, že ťa nemiluje, to sa nečuduj. Rok sedel za týmto stolom on. A čo, neschopný trkvás? Ty počúvaj, pozri, máte nový termín. Do 15. januára. Vraj to krásne stihnete. Čo? Do 15. januára? To ste sa zbláznili? Veď väčšina ľudí má cez sviatky voľno, nie? A ostatní budú takí prepchatí a oťapení, že ani do gati netrafia. Nie, ja môžem začať najskôr až po novom roku. A to len začať. Ty, Miro, počúvaj. Vieš, že pre mňa papier nebol nikdy to najdôležitejšie, no. A ty si šikovný chlapec. Sám som garantoval, že si s funkciou hravo poradíš. No ale teraz aj ja mám ťažkú situáciu. Nie. Keď ste ma na to uvarili, tak som mal 4 semestre. To ste vedeli veľmi dobre. A takisto ste vedeli, že na diaľkarinu mi veľa času neostane. Veď som tu od svitu do mrku. No, samé porady, nepríjemnosti. Čo ste mysleli, že som banná zázračnica, alebo čo? Nie, ja to nestihnem. Nie. A ešte s tým Hubarom na krku, to nie. No, počúvaj, na mňa darmo hulákáš. Fakt je ten, že diplomať musíš. No a čím skôr ho budeš mať, tým skôr sa zbavíš zlomyselných papulí. No, keby už bol aspoň po tých mizerných sviatkoch. No. Ale ako vidím, na darčeky si nezabudol. Pre dcérku, čo? Počkaj, trafil si dobre ešte tak na môjho synovca. Hej, to je pre synovca. Stúzek sa, čo? No. Asi nekresťanský drahý. A taký chalán sa ešte na teba oťapí. Prečo to nevyzerá ako zo smetného koša? Prečo to nemá jen taký gombík, jen takú vizitku? Nie, tento nie. Tento slušne poďakuje a hotovo. Ale čo si myslí, to neviem. No, pôjdeme hádam do krvu rodinného. Sa nemôžu dočkať. Gruntujú všetko hore nohami. Nemôžu sa dočkať, kedy ma dačím poveria. Ty počuj, Miro. Ty si tú skúšku neurobil. Poprad? Áno, čakám. Nie, nehovorím. No, to je na porazenie. Nehlási sa. Ďakujem. Ale nejaž sa. Karol tú vašu dovolenku zichroval aspoň 100-krát. Útulná izbička v panoráme. Romantická prechádzka na štedrý večer. Karolove nové oteplovačky. 2 týždne o ničom inom nepočujem. Tak na to zabudni. Pozor. Po meste behajú hordy mladých. A celkom slobodných. Vôbec. Koľkokrát ste za posledný rok boli s Karolom niekde vonku? Ani raz. U mama. Máš lepší prehľad ako ja. Krásny večer, dámy srdcu blízke. Kde ste? Čo je? Žiarivý relaxový úsmev na privítanie nadriadenej osoby, prosím. Dekretik nadriadenej osoby bude až v novom roku, nie? Tom sa prihlás. A čo ak nie? Svoj dekret odhadzuje mladý. Z tvojej vypočítavosti by ma srdce zabolelo, no? Zabolí ťa ešte viac. Tvoja polovica sa práve rozhodla poslať vaše utešené tatranské večery do keľu. Tak to si zase nič nepochopila. Andrea, tu sú... Tu je tá káva. Ideme? Chceli sme si ešte vypiť kávu. Pokojne. Počkám. Nech sa páči. Ďakujem. Uštrapovaná, čo?
O pár dní bude toto ohavné, zaprášené mesto na 100 000 km. Vieš, koľko je na Štrbskom snehu? 3/4 metra. Tak už miznem. Pokojne si to všetko vytmavte. Tak, čo sa udialo, o čom neviem? Mirko, by som to ešte nepovedala. Tak to pre Boha správ. Hotel som splášil pred dvoma týždňami. Ja asi... nikam nejdem. Ešte som ho nikdy nenechala na sviatky samého. A čím je to bližšie? Bude normálne doma so Starkou. Páni moji, myslí, že taký 14-ročný mládenec robí zo sviatkov také orácie? V jeho veku by som ja osobne najradšej strávil Silvestra s kamošmi. Silvestra, ale to ide aj o Vianoce. Vieš čo? Ja si s ním tak pochlapsky pohovorím. Nie, to radšej nie. Evi, ale si nemyslíš, že proti nemu dá, čo mám? Naopak, mám ho celkom rád. Aj keď sme si na seba k toho ako nezvykli. Hádam sa o to obaj aspoň statočne usilujeme, nie? Napokon, možno mu ani nie som k toho ako sympatický. Nikdy nič také nepovedal. Náhodou je dobre vychovaný. Zdáš príliš, nezdá sa ti? Pred dvoma rokmi sme boli s Mirkom na Čertovici. Tak som si povedala, že by sme mohli ísť každý druhý rok. Vieš, koľko som nebol na horách ja? No dobré, ak chceš, môžeš ísť so synom sama, ja to prežijem. Vážne, Evi. Vážne, určite to bude lepšie, ako motať sa vám za chrbtom a tváriť sa akurátne, čo si ako organizačné garde. Tvoj syn nie je malé decko, aby si ho mohla hocikedy uložiť spať. Vieš, ja som si najprv myslela, že by som mu mohla ponúknuť nejaký náhradný program. Rozumieš? Aj som mala taký nápad, ale... sotva by to vyšlo. Ja som si myslel, že sa na tú dovolenku tiež tešíš. Škoda. Kam ideš? Andrea? Nechceš stráviť sviatky vo fajnovom horskom hoteli? Čo? Hľadaš náhradu? A dokedy sa treba záväzne prihlásiť? Mňa možno pozvú na večeru do rodinného kruhu. Milo a srdečne pretárame večer o ničom. O čom sa aj môžu baviť 3 generácie, čučiac do televízora. Ale to je hrozná škoda nechať tú izbu prepadnúť, nie? Veď sa tam, hádam, nestratíš. Dáka spoločnosť sa ti vždy nájde. Čo? Tak pá! A nekazte si pred sviatkami náladu. Pá. No, zaližuješ si. A po sviatku môžem prísť za tebou. Prosím ťa, kvôli 3 dňom. Ja by som vážne rada šla. Fakt, Karol, ale... mám sa rozkrájať. Ak sa chceš takto tváriť, tak idem domov radšej sama. Ako malý chalan, naozaj. Ako dospelý by som mal rozumne a bez slova tvojmu synovi ustúpiť. Asi si taká istá, pre ktorého z nás tieto sviatky znamenajú viac? Ako to vlastne hodláš rozlišovať v budúcnosti? Dobre, vykašlíme sa na to, pôjdem sa. Karol... No frasa, veď, ja som tvojho syna nikdy nemienil ukracovať. Nežiaril som. Chcel som sa tomu vyhnúť aj v budúcnosti. Ale tak sa mi vidí, že to nikam nevedie. Dobre. Aspoň teraz si s tým nieka sme náladu. No sláva, už je tu! Ahoj! Kde si tak dlho? Ani sa nevyzúvať, treba ísť s susedom po stromče. Zohnali nám borovicu. Väčšie ako ty. Tak ideš? Môžem si na chvíľu oddychnúť. Kde je mama? Tu som, poď sem, Miťo. A napíkli sme 3 škatule pečiva. 2 druhy sladké
A dva slané. Chceš ochutnať? Mhm. Mama sa necíti dobre? Myslím, že ju odrovnalo to pečivo. Mhm, dobre. A okrem toho, takto telefon. Mhm. Ahoj. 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 No, máš rozum takto sa štvať, najmä teraz. Od rána sa mi krúti hlava. Hm. No, musím to nejako premôcť, veď treba tie sviatky nejako pripraviť. Otco, už som navaskovala aj tvoje lyže. Tešíš sa? No, uvidíme, ako bude. Tak čo mám? Ísť po ten strom? Chvála Bohu, že máš tú skúšku za sebou. Všetko v poriadku, áno? Uko je ten strom? To je u záväzky. Aha. Počkaj. Čo? Boli také ťažkosti? Tak to mám debatovať, alebo mám ísť po ten strom, alebo čo mám vlastne robiť? Zasa si vybuchol. Ty si tú skúšku nespravil. Ja som to vedela. Čo si vedela, prosím ťa? Ja som to vedela. Tak som sa tešila, že tu už konečne bude pokoj. Bože môj, týždeň vypekám. Dnes dva druhy sladkého, taká babračka. A na čo to všetko? Zasa budeš celé dní zavretý v izbe a doháňať. Nakoniec tú školu ani nedokončíš. Po toľkých rokoch. Samé odriekanie. Aké odriekanie, prosím ťa? Aké odriekanie? Čo? Hladujeme alebo čo? Nehladujeme. No tak. Ale už si mohol mať dávno o tisícku viac. Prosím ťa, Mirka, choď von, choď vedľa, hej? Choď. Chcela som by kúpiť taký malý umelý kožuštek, ale už si to nemôžeme dovoliť. Darčekov má toľko, že sme ledva skriňu zavreli. A to žijeme z jedného jediného mojho platu. No veď, práve. Čo veď? Ty si navrhla toto riešenie. Mirka, tichšie. No, ale Martin, no, teraz si precitlivé, no. Ja viem, znervozňujem ťa. Pozri sa, ja si všetko uvedomujem, ale chvíľu to a zda ešte môžeš vydržať. Dobre. Teraz nebudem na to myslieť. Je mi jedno, či si tú skúšku spravila, alebo nie. Ja tu nechcem cez sviatky nejaké napätie. Už nebudem o tom rozmýšľať, dobre. Pozdraví si mňa. Prinesli ju sami. No, nádherná. Tuším, celý deň potrvá, kým ju ozdobíme. Jedoš. No tak poď pozrieť. Poď, mami. Však je krásna. Zohrejem večer. Nechaj, ja zohrejem. Chcem, aby sme tieto sviatky prežili v pokoji. Marti? Tú skúšku som spravil. Klameš. No, nebolo to najlepšie. Po novom roku si to opravím. A známku mi zapíšu, kedy ja budem chcieť. No? Vážne? No vážne. Len aby. Žiadna robota, žiadne nerváky. Ľubujem. Sadni si. Ľubujem. Ďakujem. Čo máme? Ešte. Otco, dáš ju do vetra? Hneď, dobre. Vezmeme plechové. Aha. Ozaj, kto si ťa volal? Pravila som ti, baba. A asi od nás, veď ma zajtra zoženu. Ja myslím, že volala z iného mesta. Bolo tam počuť tie hlasy. Mirka vraví, že to mohla byť tá tvoja sesternica z Bratislavy. Marika? Čo to tá kača bláznivá? Nevidel som ju ani nepamätám. Najprv sa mi zdal, ale oco, to určite nebola ona. Prečo nie? Nepovedala, ako sa volá, zľakla sa mami. A čo chcela? Čo je, už nebudeš? Nechutí ti? Nie, budem. Výborné. Mirka, uberieš to? Nie, ja to zoberiem. Prosím, Baláš. Koho? A nie. To je omyl. To bol omyl. Sama si. Ako by si nepočula. S Karolom. Moskávam. Ahoj. To musíte televízor tak revať. Jedli ste. Jedli, sestra.
Tak čo, čo nového, Mirko? Piatok o čtvrtej máme tú akadémiu. Bude to... Dobrý večer, vo spolok. Tak čo? Čo je s tou akadémiou? Rodičia sú pozvaní. Zdravím na čaj. To bude súťaž však. Pamätám sa na jeden taký kvíz. Mal som odpovedať, kde sa nachádza Papua. V živote som to nepočul. Nazdal som sa, že ide o chybu a správne tam má byť Papuľa. Napísal som pod nosom. A to je slávnostná akadémia. Básňa školských spevokov. Žiadna Papuľa. No. No to tiež môže byť zaujímavé. Nezačíval by si po uhlí? Madam, pre vás aj baňu vykradnem. Ráno som nanosil. A práve som sa chystal priniesť ďalšie. Máš predsa v dome chlapa, Evy. Na celé sviatky navláčime. Môžeš si tu s papkou aj saunu zriadiť, no? U nás je iba mama vyznávať sauny. No daj, daj si lák, daj. Prosím ťa, neopováž sa mu niečo. Dobre, dobre. Daj aj tie ostatné vedrá a vezmi si len baterku. Vedúci výpravy sa prácou nešpiní. Trdlo. Chlapcovi sa správa pekne. Treba uznať. Nepobehuj. Moji ľudia majú nemanželským deťom taký smiešne ostýchavý, opatrný vzťah. Ako by išlo o telesnú chybu. Ani nevyzvedá, kto je otec. Stavím sa, že chlapca považuje za dáky dovolenkový suvenír. Preto sa radšej nepýta. No ale hádam by sa patrilo, aby si mu vysvetlila. No a komu je to na čo? Zisťovať, či som sa zachovala rozumne. Vtedy, teraz, o 100 rokov. Hlavná vec, že chlapec sa už nepýta. No ale ak sa raz vezmete? Ešte ma o ruku nepožiadal. No už. Aj na to treba situáciu. Napríklad táto dovolenka. Šanca, ktorá sa tak skoro nenájde, čo? Mami, ja som sa Mirane dovolala. A pritom som obtelefonovala celý Poprad. Chvála Bohu. V živote si už narobila bez toho dostreštenosti. Ale veď ja som chcela len vedieť, ako sa zatvári. No čo povie? Mami, veď ja som nič podobné od neho nikdy nežiadala. Celých 14 rokov, mami, 14. Evička, nechaj to tak. Pozri, Mirku je so mňou zvyknutý. Ja sa o všetko postarám, zabavíme sa, uvidíš. Blaženka mu už dopletá sveter. A s Vilmou bolo vždy veselo, veď ju poznáš. Mami, to, čo bolo na pani Vilme zábavné pred 40 rokmi, to už je dnes trošku. No. Divadelné historky z Boristky, čo je už 10 rokov na dôchodku. No ja ich nemusím pozvať. Oni sa bez mňa zaobídu. Mami, ale mami. A ty? Ty by si ich vážne odriekla? Mami. Veď ja viem, ako sa na ten váš babinec tešíš. Ja by som ťa nechcela ukrátiť. Tak potom musíš urobiť to, čo si odkladala už 14 rokov. Povedať svojmu synovi všetko na rovinku, nech sa rozhodne sám. No a je už dosť veľký, aby pochopil. No, dospelejší ako druhý. Teraz sa o to uchádza, raz nám to môže vyhadzovať na oči. Ty daj pozor, aby nebol pri dospelí. Lebo ak raz naozaj pochopí všetko. Ja sa nemám čo obávať. Tak potom skús. A čo najskôr. Opatrne, počkaj! Nemôžeš sám. Dámy, uholná brigáda. Hlási splnenie rozkazu. Môže sa teraz vrhnúť na občerstvenie? Čaj je sladený.
Nech sa páči. Priložím v kuchyni. Ruky umyť. Áno, mama. Ľučí ako ryba. Na moju veru, prehodili sme spolu asi 5 viec, toho 4 a polia. Chutí? Mama ti napiekla za pol kufra. Môžeš si vziať? Ručičky boskávam, pani Adamová. A vy? Tieto dokonalé koláče. 3/4 metra tatranského snehu. A... láska. Krajšie Vianoce by som si želať ani nevedel. No, jediné, čo vám závidím, je ten sňah. Karol. Karol. V Poprade je tiež dosť snehu? No, určite. Už celý týždeň tam hore sneží. To je dobré. Ach, jo. Pozri, Miro. Keď túto sériu dorazíte medzi sviatkami a znovu začnete hneď po sviatkoch... Medzi sviatkami sa tu môžeme dorážať navzájom akurát my dvaja. Nové harmonogramy kedy, prosím ťa? Nebudem sedieť pod jedličkou, alebo sa budem drhnúť rybacou kosťou? Čo? Vy máte jedličku, odkiaľ? Ale prosím ťa, chod do svojej kancelárie, keď bude treba, tak ja ťa... Vystrájaš, vystrájaš. Ani čo by to bolo prvý raz, čo takto šturmujeme. Koniec roka, bratí. No, už aby tu bol ten nový. Obsadené. Čože? Už som sa bála, že sa komu si dobijam na toaletu. To si ty? Za pol roka sa človek strašne zmení. Môžem si dať dolu kabát? Aha, pravda, že... peniaze som poslal, 2000. Už by mali byť. Tak to sa naplatíš viac ako alimentov. Tak čo? Čo? Bojíš sa spýtať, prečo som prišla? Kvôli Mirkovi. Máte tu ozaj krásny sneh. Skutočné Vianoce. Ty si mi telefonovala domov? Aký hriech! Porušila som dohodu. No tu nejde o mňa. Marta, keď ostala teraz doma, tak je taká... No má také smiešné predstavy, no. Žiarlivá. Stále sama, tak sa nečuduj. Kúpil som darček. No, chcel som ho poslať, ale teraz ho môžeš zobrať ty. Čo? To sa oplatí odovzdať osobne. Som pôvodne chcel, ale nejako mi to už do Vianoc nevyjde. Mirko si poň príde. Čo? Pricestuje k tebe na štedrý večer a vráti sa po sviatkoch domov. A... no nerozumieš? Pýtam sa ťa, či chceš svojho syna vziať k sebe na sviatky. A... prečo? Chcem ísť do Tatier. Ale nie sama. Nie sama. S tým. Áno, s tým. Áno. Mladým fešným prevádzkarom od nás. Vlastne zastupuje teraz u šéfa. Stavíme nový komplex, potom ho menujú natrvalo. Blahoželám. No vidí sa ti, že nemám na tú dovolenku právo? Právo. Ja nemám právo čo komentovať. Teda? Veď to je šialený nápad. Je 1000 iných možností. Tvoja matka napríklad, nie? Nie, celý rok sa stará o barák, o domácnosť. Aspoň raz si zaslúži rozptýlenie. No ty netúžiš aspoň jedny Vianoce. Prežiť so svojím synom. Rodinné sviatky. Tak trochu sme všetci rodina, nie? Túžim. Túžim, čo na tom záleží? Čo túžim ja? Nič som od teba nechcela. Nechala som ťa odísť. Peniaze, občasné návštevy, to všetko som nechala tvojej vlastnej vôli. Dovolila som ti pred Mirkom predstierať záhadný príbuzenský vzťah. Sľuby som radšej nepočúvala. Mám ešte pokračovať? Nie. Netreba to ja. Ja viem veľmi dobre. Mirko dostal minulý rok nové lyže. Ohromne ho to baví. Máte tu dobré zjazdovky? Eva, Jar.
to nemôžem urobiť. Nemôžem ja. To nemôžem ho zavolať domov a povedať, toto je môj syn, Marta. Pozri sa, odkedy som ho pred tebou tajil, tak už trošku vyrástol. Posaď ho k stolu, daj mu večeru a zaželajme si šťastlivé a veselé. Presne, to sa už dávno chystáš spraviť, aspoň o tom hovoriť. Samozrejme, že to urobím, no. Chcem ho vidieť častejšie. Bez nejakých tých páchoriek a vyhovoriek. Ja viem, že peniaze to nie je všetko. Chlapec sa potrebuje rozprávať, potrebuje sa poradiť, nájsť si vzťah. A aj mne to chýba. Eva, potrebujem len trochu času. Stále tá istá pesnička. Čas. Celé roky. Ja, celé ten roky. Jeden semester, roky. 4 mesiace. Počúvaj, ja som všetko premyslel. No, skončím školu. Hladovo postúpim, tak sa prestanem štvať a Marta tá bude tiež pokojnejšia. A potom sa všetci štyria spolu stretneme a ty nemôžeš to pochopiť, že človeku nevyjde vždy všetko tak, ako by sám chcel. Ja som ti neprekážala. Ja som ustúpila pred 14 rokmi. Áno, áno. A odtedy sa iba prizerám ako... Áno, áno, veľmi veľkoryso ako... a veľmi rýchlo si súhlasila. Škoda reči. So zatajením otcovstva. Veľmi rýchlo. Vieš, často som o tom rozmýšľal. Ja som vtedy cítil vďačnosť a hanbu. A dnes... Dnes už hanbu necítiš. To sa ti vidím byť málo pokorný, alebo čo? Nenechala si ma dohovoriť. Dnes... No vidíš. Okrem vďačnosti a hanby cítim aj údiv. Údiv. To sa tak rýchlo zvrtlo všetko, že... Vážne. Dnes už je to, hádam, jedno, nie? Eva, ja som sa chcel k tebe vrátiť. No, vážne. Ja... Veď vždy, keď sa stretneme, tak... Veď ani ty si nezabudla. Pamätáš sa, ako ma šupli na vojne do basy, keď som sa nevrátil na noc do kasárny? A ty si potom nagrobianila tomu chlapcovi pri brhane, ktorý za nič nemohol. A keď som ťa potom videl stáť a tak dlho čakať, vytrval... O 3 dni je 24. štedrý večer. Čo mám povedať tvojmu synovi? Vianoce sa škrtajú, oteckovi nevyhovuje termín. Mirko o všetkom vie? Ty si mu to povedala, veď si sa ho spýtala vôbec, že... Či chce stráviť vianočné sviatky niekde u cudzích ľudí? Ty nie si cudzí človek! Ty si mi nič nepovedal. Pravda sám. Ak máš odvahu. Prišli peniaze pre mamu. Peniaze. Daj tam. Do tej krabice. 2000 korún. Od Miroslava Baláža. Dobre. Pomôž mi s týmto závesom. To je ten mamin bratranec. Však. Keď tu bol naposledy, tiež je nejaké nechal. Asi toľko. Ležali na príborníku ešte 2 dní. Spláca, mame. Držal. A čo je na tom čudné? No nič. Ja som si aj myslel, že to bude niečo také. A to je príbuzný od detka, alebo tvoj. A nie ti je to jedno. Od detka. Nikoho nevidíš? Ty ho nemáš, Boh vie, ako rada. A ty? Hovoriť sa s ním dá. Ty odlož ich už konečne. Odlož ich ty, babi. Vieš, ja sa nerad hrabem vo veciach. Má tam strašný neporiadok. Teraz potrebujem 20 minút. Prečo sa s ním
smiete? A s Karolom sa dá hovoriť. Má stále dobrú náladu. Myslím, že sa s ním mama cíti celkom fajn. A je fešák. Určite jeho babi závidia. Chci spolu cez Vianoce do takier. Aha. Tak to je to, čo sa mi Karol pokúšal povedať, keď sme boli po uhne. Nakoniec nepovedal nič. Neboj, babi. Ja ti kapra zabijem. Nemala som ti to vraviť. Mama si chce s tebou pohovoriť. No môže. Ozaj, babi, máš kusok pekného papiera? Tam dolu v skrini. Vieš, dáme ich hneď zajtra. Potom sa začne baliť a bude tu behať ako vrtuľa. Na štedrý večer by si ich mohla vziať, nie? Chude moje. Daj, ja ti ju zavesím. No. Aj my si spravíme krásny štedrý večer. Jasne. Blaženka prinesie nového vianočného gota. A s tieto filmou sa nasmejeme. Naučím vás kockový poker, babi. No ale o peniaze. Babi, to je asi dosť veľká otrava byť zadlžený však. Ako to myslíš? No ako ten Baláš, že je nám toľko dlžný. No, to je určite dosť zlý pocit. Tie sa mi vidí. Pred kým sa mám ja dožadovať trpezlivosti? To mne dá čas zvážiť. A ty vidíš už vlastné problémy. Hrba roboty, zbabraná skúška, hysterická žena. Kvôli tomu by ťa nenechala. Nemusíš sa báť. Co si besa? No, choď, prosím ťa. Už raz takú krízu mala. Skoro som sa je so všetkým priznal. Som netušil, že je ťahotná. A teraz je ťahotná zasa. Ale tvár sa tak previnila. Presne tak, ako vtedy, keď si mi oznamoval, že sa ženíš. Žiadne manželstva, žiadne deti. Najprv škola. To kedy si mieniš navrávať, že si to myslel vážne? Ja som to myslel vážne. Vážne? No, iste. A o 2 roky si na to zabudol. No nič. Vlastne sa nič nestalo. Bola to iba taká skúška. Eva, ja to raz predsa musím dohnať. Všetko dám do poriadku, vynahradím, ako budeš chcieť. Kašlem ti na to. Predsa nemôžeme do smrti hovoriť medzi sebou takýmto tónom, ja to neznesiem. Ty sa čuduješ, že som ťa vtedy nechala odísť. To je naozaj smiešne. Eva, zabudnej! Eva! Miťo, nechceš ochutnať ten vaječný koňa? Výborný, ešte lepší ako v lani. Vieš, že to nemám rád. Neboj sa. Aj pre teba sa dá čo nájde. A kam som? No? Konečne sa trochu uvoľníš. Cez celé sviatky sa tu bude len jesť a oddychovať. Hej. Učíš sa? A nie, ja si len niečo prezerám. Je? Na tú opravu sa vykašli. Nech ti zapíše skúšku a hotovo. Marti? Čo by si na to povedala, keby nás cez sviatky niekto navštívil, ha? Bolo by nám veselší. Nie je s tebou dosť veselo. A na Štefana zajdu naši? Prečo, ty si niekoho pozval? Ja nie. To bol len taký nápad, vieš? Ahoj, no ahoj. Ahoj. Už ju montuješ? Nie, nemontujem. Tak poď. Čo nového? Ahoj. Mami, kde je Stojan? Tam, kde vždy. Aha. Prosím ťa, čo vymýšľaš? No. Veď sme s
Stromček vždy stávali až na štědrý deň. Aká som, no. Miťko? A to je až pozajtra. Aká som, čo? Čo je? Aspoň nám to bude voniať. Oci, tak priniesi z balkóna, dobre? Dobre. Tak, a ešte. Ešte tu. Ale daj ruku preč, no. To je nič. Čo? Mami, a to sa porezal. To som si mohla myslieť. Počkaj, niečo ti prinesiem. Nemôžeš byť ticho. No. Počúvaj, Mirka. Čo by si povedala na to, keby si mala straviť štedrý deň, čo ja viem, so starkými? Nejako. Bola by to otrava. Mhm. No, víš čo, donies sekeru, trošku to pouptínam, dobre? No, s Bohom, to bude horor. No, ký horor, utekaj, poďme, rýchlo. Voláme ti? Kto? No, tá Marika, ukáž. Tuto. Stavím sa, že viem, čo chcela. Prikliknúť sem. Užiť si lyžovačky a ušetriť za hotel. Au! Ale neplač. A ja by som celé sviatky tu obskakovala nejakú famíliu z tretieho kolena. Ale to nejde o ňu. A to sem teda chce prísť. Jedno dieťa. Marikino? No isté, tak príbuzný taký. Mami, teraz našej ústup. Ide sekera. To je teda tiež nápad. Dať na Vianoce niekomu decko. Ale ona musí ísť do nemocnice, má slepé črevo, teda choré, má akutné, akutný zápas slepého čreva má. Dobre, dobre, ale prečo práve k nám? Veď sa vôbec nestýkame, ani si ju poriadne nepamätám. Tak kvôli vzduchu, v Bratislave tam nie je žiadna zima, samé blato a tu je Mirka, tak sa budú spolu hrať. Ne? Ja na nejakú cudziu dceru kašle. A prosím, nejakú dceru, ona má syna, čo? Ale figu! Keď tu sedia stále rečná odave. A čo ty vieš? Odnes tú sekeru, no. Budeš tu ďalej pízlať nožom? Čo sa staráš? Čo sa staráš? Chlapec či dievča má predsa bližších príbuzných, nie? A čo manžel? Čo? Aj toho si sa mám nasťahovať? Áno? Prosím ťa, zavolaj, že veľmi dutujeme. A zavolaj, čo si vymyslí. Manžel ten... Ten nie je. Ako? Ale oco, ty to máš celé popletené. Jej muž predsa pracuje v tom veľkom, tom s chémiou, povedal. Ale prosím ťa, dones mi pohár vody, veľký, dobré, a nechaj dobre otec, áno? Ja sa vôbec nemusím vrátiť. A koľko má ten chalán rokov? Čo? 14. Ide o to, či sa vyližovať. Hociakým mulom sa tu otravovať nebudem. Ona sa nikdy nevydala. Má ten matku. A chlapec ten je veľmi milý, je dobre vychovaný, taký slušný. To sú krásne more, si na moju veru. Tak nevie, s kým to má, či ako? No akože... Ako si... No tak si ju jednoducho nezobral, ale chcel. Galmer. Napokon, to dieťa za to nemôže, ne? Opustená žena, chuderka. Ešte aj to akutné črevo. Ale človek je sebecký, fakt. Aspoň na Vianoce by sme mali myslieť aj na iných. A nech príde. Ahoj. Mama vedľa telefonuje, zajdi tam. Kurník, šopa. Ide, kto si už sviatkuje. Čo, poprak? No tak mi ho sem dajte. Dnes koho si zavraždím. Haló? Ale nie na budúce. Toto nie je linka pre súkromné hovory. Tu sa pracuje. Áno, ja som. Aha. Áno, tak predsa. Áno. Áno, myslím, že je to rozumné. Nie, nie, nemusíš sa ospravedlňovať. Nie, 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 v poriadku. No, všetko pôjde hladko, určite.
Možno mu nakoniec aj povieš pravdu. No. Počúvaj. Ale ak mu tam niekto z vás čo len pol krivého slova. Ručíš mi? Áno. Áno. A kedy si po ňom pricestuješ? Zajtra o poriednej? Áno, bude pripravený. Áno, tak... Tak šťastné. A veselé. Boskáva, mami. Ahoj. A čo ty? Čo si prišiel? Po teba. Prečo si chcela ísť na tú akadémiu, nie? Aha, áno, samozrejme. Ja... Vezmem si kabát, hej? Nedáme si jednu Pepsi, mami? Máme dosť času. Áno, no dobre. Nech sa páči. Prosím. Ďakám. Si dobrá obutá. Áno. Skúš, či by ti to k tomu šlo. To je môj vianočný darček. A ty mi ho dávaš už teraz? Ja som ti to asi mala povedať skôr. Ale vieš, nebola som si istá o tej dovolenke v Tatrách. To ti babka? Tak. Každý trochu. No. Si už dosť rozumný? Hádam, ti netreba vysvetľovať. Ani nie. Ale ak chceš, tak to môžeme ešte stvarnovať. Idem pred nástupom. To by sa vám hotely pekne poďakovali. Pripne si ich? No, samozrejme. Tie sú krásne. No, tak mi máš ešte dačo povedať? Ten telefonát, čo si práve počul. Miro Baláš, vieš, o kom hovorím, nie? Pozýva ťa na sviatky k ním. Na lyžovačku. Má o niečo mladšiu dcérku. Čo si ako moja vzdialená sesternica, hej? No, povedzme. Po sviatkoch sa vrátiš? Myslím, že babke smutno nebude. S kamoškami. Nemyslíš si, že... Iba sa nám zdalo... No, s mladšími ti bude veselšie, nie? Nerad by som obťažoval. Baláš ti odkazuje, že sa na teba veľmi teší. Ďakujem. A ty budeš rada, ak pôjdem? Rozhodni sa sám. Nakoniec, keď ma pozývajú. Sú takí, čo sa tešia návšteva, nie? Pôjdeme. Pôjdeme. Andrea, tašku, prosím. Už ideš? Mhm. Čo mám povedať Karolovi, keby ťa hľadal? Že som odišla. So synom. Nič viac. Nech príde za nami do školy, ak chce. Ahoj. Dobrý deň. Som rád, že si prijal... Ďakujem. Že si prijal moje pozvanie. No, ak vám nespôsobím priveľa starostí, tak... Ale prosím ťa, kdeže by... No tak... Tak ako? No, tak. Tak. Vyrástol si. Iba 2 cm. Mm. Už aby som mal vašu výšku. Neboj sa, dočkáš sa. Dúfam. Tento rok si mal 14, však? Hej. Narodil som sa v 66. roku. Áno, viem. Dáš si čaj? Ak by som mohol. Ďakujem. Ja spravím. Bež tak sa musím preobliecť. Inak som zbalený. Dobre. Dobre. Sadni si. Ďakujem.
Nebudem predstierať, že sa mi toto riešenie kto vie ako pozdáva. Urobím všetko, aby sa chlapec u nás cítil čo najlepšie. Mal som pripustiť, aby sa zase obetovala Eva. No isté, Evine obete. Dala mi voľné ruky, keď som sa zháňal za ambíciami, plánmi. K tomu počiatočnému sa doplahočím až teraz po rokoch a tie plány. Som ani nestihol zbadať, ako sa pomenili. Neľutuješ sa, alebo čo? Ty sa zatína len a len dokázať, že ťa zo školy vytlačili nespravodlivý, pripravili o 3 roky života, čo si musel na vojnu. To je krivdy. Nie, neľutujem. Iba tak jedno, že som sa vtedy pred tými 14 rokmi zachoval ako taký trkvas. Ani som sa jej nesnažil povedať, nejako to zvládneme. Spravila presne tak, ako chcela. Urazil som ju. Bola vtedy už dospelá. Nezabudla to dnes. Nech sa na to pozerám akokoľvek, je to moja dcera, ale keby jej na tebe bolo záležené... A čo vy o tom môžete vedieť? Tak nechceš, never. Ja ti to vravím pre iné. Tu kto si komu si dlžen viac. No mám také tušenie, že ťa tieto sviatky vyjdu poriadne draho. Pozri. Všetci ho zasýpame darčekmi. Len či to stačí. Aha. Ak je málo sladky, tak tu je cukor. Ďakujem. Prosím. Opatrne. Vynasnažím sa, aby ho... Teda ten štedrý večer... Aby ho každý prežil čo najpríjemnejšie. Veľa šťastie. Rýchlo, choď otvoriť, choď. Ahoj. Tak sme tu. No, poznám sa. Toto je moja dcéra Mirka. No. Ahoj. No. Ahoj. Ja som Miro Adama. Tuším, máme rovnaké meno. No, ale správať sa vieš oveľa lepšie, ha? Už je večer. Meškáš, nezdá sa ti? Teda... To sú fóry toto. Nech sa páči, ponúkni sa, Mirko. Ďakujem. Chceš banán? Vezmem si. No, opríklad. Ďakujem. Ja mám najradšej fríga. Mhm. Neviem, ako si zvyknutý, Mirko, ale tohto roku sme si chceli dať darčeky pred večerou, ak súhlasíš. Aj u nás to tak robíme, teta. Áno? Je to tak lepšie. Však. Figu borovú! No, vidíš ju? Vy sa aspoň ľahko dohodnete sami dvaja s mamičkou, nie? Mirko, si to rozloží. Nie sme sami. Ako niekto k vám chodíva? Máme ešte babku. Jaj. Ha, sneží. Sneží. Nádherne. No. Mirko, zajtra ráno, skoro ráno, musíme pozrieť, kde tvoje lyže. Dobre. Určite ich nemáš dobre navoskované. Možno. Našťastie Mirka má kompletnú zásobu však. A buď pripravený, že ťa hneď ráno vyťahne na svah, no? No... Čo? Vy s nami nepôjdete? Ale pôjde, pravda, že pôjdem. Predsa vás nenechám... Predsa vás nenechám sami, nie? A okrem toho som zvedavý, ako ti to pôjde, starec. Slabota. Prečo? Nemal som veľa príležitostí. A vlastne máš pravdu, no. Ale keď sa ti u nás zapáči, tak prečo nie? Môžeš chodiť k nám. Môžeš kedy... Mirka, prosím ťa, prestaň. Nerozumieš? Prestaň sa hrať s tým televízorom, veď ohluchneme tu! Prestaň! Bez tak nepozeráte! No, sadni si. Ako vidím, ty si viac na duchovné športy, čo? Iga nemáš rád, tak čo namietaš proti Dickensovi? Nie je oveľa rozumnejší. Prečo? Všetko berie hrozne vážne. A v skutočnosti úplne smiešné veci. Takže tebe vlastne romantika prekáže. Ale nie.
A vidíš, ja ho čítam rád. Mirka? Mirka? Mirka, poď k nám, poď si sem sadnúť, poď. Tak šalát je hotový. Poď. Rybička usmažená. Výborne. Konečne začínam sviatkovať. Mirka, už môžeš zasvietiť stromček. No prosím, to je krása. No. Najväčší strom, aký sme kedy mali. Vieš čo, ty? Necháme si ho až do konca januára. Dobre? Pravda, že si ho necháme, samozrejme. A teraz si pustíme tú našu platňu, dobre? Ty si vlastne celkom poetická duša. Prečo sa mu smeješ? Tá platňa sa im nepáči. Ja sa nesmiem, Ockovi. Ja som jednoducho šťastná, pretože Štedrý večer má byť taký poetický, vieš? Aspoň raz do roka. Mico, celkom je na teba zaťažená. Aspoň, že už natoľko rozumná a nebude žiarliť na súrodenca. To by sme si užili však, Mirka. Podľa mňa sme si stačili. Ale to sa ti zdá teraz, lebo si zvyknutá. Ale počkaj potom, aká budeš rada. Vieš, aká je to psina? Čo tu môže byť psina? No keď sa učí chodiť, alebo rozprávať. Môžeš ho učiť aj ty. Mňa malé dítka nebavia. Ale ty rozprávaš ako malá. Mirko, ty by si bol ohromný brat. A ja nemôžem byť dobrá tíka? Môžeš, dva dokonca musíš. Poď k nám, poď. A tvoja mamička, Mirko? Už sa mi chce vydávať? Nevravela. Mirka, prosím ťa, prinies tú fľašu činzána. Je v chladničke dole vo dverách, hej? Rýchlo. A otecko, už si sa s ním stretol? Je vraj kde v cudzine. Ale celkom tomu neverím. Ale ak je tu a nedá o sebe vedieť, na to je ozaj... Predsa sme sa dohovorili, že o tomto nebudeme hovoriť, nie? Mne to neprekáža. Zvykol som si. Vôbec na neho nemyslí, rozumieš? Nezaslúži si to. Taký syn a on... Juj, za ucho by som ho sem premiakal. Ale rovnaká pesnička. Prosím? Mama na neho nikdy nenadáva. No veď ja nič, ja len, že to jednoducho neviem pochopiť. No ja by som si rád vypočul jeho vysvetlenie. Však, ospravedlniť by ho mohlo jedine to, že o tebe nevedel. Nebudeme jesť? Ale prečo už si hladný, veď sme sa dohodli až na 8, už máme čas. Ono mne určite vie. Myslím, že dokonca dáva máme peniaze. Ale potom by ho mohla nejako prinútiť, aby... Na čo? No tak čo je s tým Čizanom? Veď už je no, tam nejaký... Daj ho sem. Akože na čo? Prinútiť k zodpovednosti, to je prvý krok. Deťom dáme len na dno. Dobre. Teta, ja si myslím, že prvý krok je úprimnosť. Asi máš pravdu. Tak poď, Mirko, poď. Teraz si pripijeme každý na to, čo si najviac želáme, dobre? A o mamičku sa neboj, veď taká operácia to je dnes nič. Ja sa o ňu vôbec nebojím, teta. Tak na to, aby sa čo najskôr zotavila a aby ste už všetky Vianoce mohli stráviť spolu, dobre? Pokojne, pokojne. Večeru nám dajú hocikedy. Potrebovala by vystrieť. A času máme dosť, celý večer pred nami. Ale... Neotvoríme si ten šampus? Jasné, jasné. Tak prechuťte. Bublinky, bublinky, kdeže ste? Ja som váš tatičko. Snieží! To je krása, to je krása. Po večeri pôjdeme hneď von. O pol desiatej ide dáka. Historická hra. Ale bez nás, bez nás. Pozor, prosím ťa, pozor. Pozor, pozor. Raz, dva. Bravo. Perfektné. Prípitok. No. Tak. Hľadám na túto našu prvú spoločnú dovolenku. Kto vie, možno sa nám tieto spolužite natoľko zapáči, že s tým budeme musieť dať čo urobiť.
Napríklad? Napríklad si... Zakúpime na leto jeden figliarsky predražený zájazd do Jugoslávie. Pre dvoch? Prosím, tak keď budem mať 15, pôjde najradšej z CKM a bez teba. Leto je ešte ďaleko. To je fakt. Už sa ti tá sukňa vystrela. Do Popradu dorazili asi tak hodinami. O čom sa asi bavia? Určite večerajú. Mám ti ešte naliať? Nemám. Myslím, že k moru by môj syn išiel rád so mnou. Dobre. S tebou, tak s tebou. Ja sa možno bez tak budem dať šprtať na skúšky. Evi? Ha? Rád by som z tohto fachu vypadol. Ty sa zbláznil? Teraz, keď sa ti tak darí? Práve preto sa mi môže aj inde, nie? Buď si novinárčina, alebo právo. Skúsi dať čo iné, rozumieš? Neskôr sa mi už sotva bude chcieť. Pritrafia sa nejaké záväzky. Páne Bože. Toto je komické. Čo? Koľkokrát sa mi ešte toto stane? Koľkokrát? No dobre. Teraz sa na to vykašlíme. Túto frizuru si nechaj. Nech v nás personál zacíti vôňu exotiky a valút. Prestaň. Neboj sa. Ja od teba nejaké záväzky nežiadam. Najradšej sa spolieham sama na seba. Moment. Tie svalnaté reči. Na tieto dni si sa mi celkom vydala do rúk, že? Chumaj. Máš taký cit pre situáciu ako dinosaurus. Celkom ako on. Nič neustriehne a chlapec raz dva vycíti, či je vítaný. Aké vítaný, prosím ťa, aké vítaný? Veď o tvoje príbuzní sami pozvali, nie? No. Predsa by si nepchala decko tak, kde ho nechcú. Prosím ťa, buď aspoň ticho. Určite to prasklo. Teraz tam kadečo preperú aj mňa, zjapú na seba. A ja tam nebudem, aby som... Bude pekne krásne v reštaurácii napchávať vianočným kaprom. Keby to aspoň stalo za to, to prasa! Ja hlúpa húc! Čo som si od tohto vôbec ľubovala? No čo? Čo? Čo som mohol? Veď sme tu len pár hodín. Prosím ťa, za kými tajomstvami tu strašíš? Čo si ty, dáka mata Harry, alebo čo? A bez tak si ty na vine, že som mu ho zverila. Dovoleva, o kom to vlastne hovoríš? O Mirkovom otcovi. Pana Maritova Nevela nažívali si celkom spokojne. Ale starčekov predsa len čosi mrzelo. Trápilo ich, že Mirka, Vianoce sú predodajené. Mirka, chceš pripraviť darček, dobre? A oni nemajú v kapsičke ani dukáčik, ani grošík, ani grošík. Operáciu som si samozrejme vymyslel celkom zbytočne. To vieš, ženy sú niekedy... Chápu len toľko, že patrím im. Ja by som veľmi nerád, aby sa cítili ukrátené, vieš. Majú nakoniec pravdu. Veľmi som chcel, aby si prišiel sem. Prečo? Tak, mám ťa rád. Chlapci! No? Chlapci, dlho sa s tým nebabrite, o chvíľu chystáme darčeky. Dobre. Kvôli mojim rečiam o úprimnosti si spôsobiť nepríjemnosti nemusíte. No, som opatrný až. Všimáš sa potichu správam. Pretože, že mám strach. Strach z toho, že to tie dve nepochopia. No, zajtra si musíme nájsť chvíľu času a pozovárať sa niekde o samote. Dobre. Chcem poznať tvoje názory na no, dôležité veci v živote. A čo tak vážne, tie lyže musia byť tisíckrát navoskované. No, ešte chvíľu. Poďte už konečne dnu.
Veď mu povedz, mami. No dobré, dobré. Prepáč, Eva, prepáč, ale ja naozaj nechápem, na čo boli dobré všetky tieto lži. Mohol som sa s tým Balážom stretnúť, pohovoriť si. Hádzať si navzájom povinnosti o hlavu, čo? Ty s ňou žiješ, berú so všetkým, ty si otec. Zisťovať, aká som voči toho druhého a snoriť po príčinách, po ktorých vás nič. No prosím, prosím, podozrievanie, obavy. Čo, máš zlé svedomie? Mal si súhlasiť, aby šiel s nami. No tak si ma mala presvedčiť. Alebo neísť. Dalo sa s tebou hovoriť! Veď si robil detinské scény! Vydieral! Som ti nechcela pokaziť sviatky. Vydieranie. To som ozaj pri žiadnej žene dosiaľ nepotreboval. Ty somár. Ty somár jeden namyslený, nespratný. Ešte špekulujú, kde všade chýba tvoja všestranne nadaná osoba. Novinár, právnik, čo takto OSN? Hevi. Ako 10-ročný sopliak. Dúfam, že si nás poriadne natočil v nos. Ďakujem, ďakujem. Ale najskôr sa poberieme na tú večeru, nie? Páni moji, pre pár nezáväzných úvah takéto scény. Hevi, kam chceš ísť? Pomierka. Ale nechaj aspoň ten štedrý večer v pokoji prežiť. Prežijeme ho spolu. Kde, prosím ťa, kde? Potom sú taká starostlivosť. Po vlaku. Domov! Ja vás nepotrebujem. Kufor mi pošli poštou! Takže sestiernica sa ti dá kde pláka, na chlapca kašle a ty sa zrejme cítiš povinný mu všetko vynahradiť. Marti, ja som sa vždy snažil pamätať na svoju chorobnú zjavlivosť. Nikdy nedať ani najmenšiu zámienku, ale už som z toho naozaj unavený. Čo? Veď sa bojím pre tebou spomenúť cudziu ženu, dieťa. Ale ženy a deti, s tými si rozumieš najlepšie, lebo u teba nič nechcú. Len nezáväzne sympatie a city. O nič viac si nikdy nestal. Tak čo? A ty máš súradenca? Čo máme ešte spraviť, čo? Veď som si tam vzal preto, aby som ti dokázal, že mi na tebe naozaj záleží. Potom si znova nariekala, až kým sa nám nenarodila dcérka. Prepáč, Marti. Prepáč, ja som si tak nemyslel. Vážne. Vážne, len neplač. Prosím ťa, len neplač. Mami, my sme hotoví. Áno, poďme. Som strašne zvedavá, čo to stane. No. Poď. A ja. Opa. Čo je? Ja to si ty dostal, pána. Dobre. Je, to je pekné. Ďakujem. Prosím. Čo je? A Mirka... Chutila? Áno. Prosím ťa.
toto? Teraz? Že? Hneď ho za mnou pošli, nech sa oblečie, pobalí, čakám ho voľte. Teraz by si sa zbláznil, ako mu to vysvetlí? Nejak, niečo si už vymyslíš, no. Mičo, kto to je? Ostane tu, poď prosím ťa preč. Hneď ho za mnou pošli. Choď preč. Mirko! Choď. Dobrý večer. Dobrý večer, prosím. Prepáčte. Chcela som jeden odkaz pre pána Baláža. Tak nech sa páči. Nech sa páči, prosím. No tak poď. Poď ďalej, Eva. Hádam si na to sadneme, nie? Nie, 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 ostanem tu. Mirko, tvoja mama chce, aby si hneď odišiel domov. Ona poslala vás? Vidíš, ešte nie je tak neskoro. Asi ste mali cestu okolo však? Nie, nie, nie. Bola celkom blízko. Vidíš, kamarát, ako je to jednoduché povedať lož. A potom už ide jedna za druhou. Celkom normálne, samozrejme. To nekonečné. Toto je Mirkova matka. A Marika? Marika? Nijaká Marika. Eva. To je ďalšia sestiernica? Mami, mami, nech idú radšej preč. Už aj ideme. Mirko, obliekaj sa, poď. Mirka, nechaj ma. Tak ako? Vysvetlí mi to takto? Prosím vás. Ako si to predstavujete? Hodiť na sviatky decko cudzím ľuďom? Ja nie som pre ňo cudzí. Cudzí človek. On je môj otec. Preboha, čo si to ten chlapec vymýšľa? Ty klamár, to nie je pravda! Však to nie je pravda. Nie, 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 nebol som. Odkiaľ to vieš? Babka ti povedala? Nie. Nie? No tak kto? No kto? Mirko. Všetko som ti chcel povedať, ale v kľude, to sa predsa nedá odbaviť na pol úst. Eva, ja som ťa prosil, aby si to nechala na mňa, ako teraz pred ním vyzerá. A ako vyzeráš predo mnou? Pred nami, to ťa vôbec netrápi? Ja nikdy som mu to nepovedala, rozumieš, nikdy? Za všetky spoločné roky si v sebe nenašiel toľko odvahy, aby takto klamať do poslednej chvíle, že sa nehambíš. Možno, Mirko. Možno mi to budeš zažívať, ale ja chápem, že ja som sa bála, že sa budeš otca dožadovať, že sa budeš na ňo pýtať. Ja som ti ho predsa nemohla privlieť za uši. Toto ja mám počúvať. Toto ja mám počúvať aj tvoja vlastná dcéra. Mirka, prosím ťa, radšej choď von. Choď, prosím ťa, von, choď sa bicyklovať na chodbu, alebo ja mám. Čo ja viem, kam, ale choď, choď, choď. Ide preč, John, ja som tu doma. Veď aj ideme, obidvaja, obási Mirko veci. Bez tak ty už nemá čo povedať. Mirko, ja tvoju mamu som mal veľmi rád. Ja som sa k nej vrátil. Vrátil? Ale s čím? Toto ja mám počúvať. Mirka, poď. Poď, moja, poď. Aspoň to dieťa nech si o tebe zanechá nejaké ilúzie. Sama nejdem. Poď sem, keď ti hovorím. Prečo rok bude robiť v Poprade? Je na druhom konci Slovenska, provizórium. Vydržalo mu 14 rokov. Mirko, prosím ťa, pobal si veci a ideme. Ešte ani civil neobliekol, ja som vedela, že to takto skončí. Vedela? Tak prečo si sa so mnou vláčila tie 2 roky? Vidíš? Vidíš to? Zodpovednosť. Ty si sa vždy bál najviac na svete. Robiť len to, čo je pohodlné. Čo na tom, že sa nejaká žena trápi a že sa obetuje, uskromňuje? Že ti aj tá funkcia sa mu ťažila. Dostal som strach! Strach! Poznám ten pocit, keď človek nasľubuje a potom mu všetci dýchajú na krk a kričia: splň, čo si sľúbil, teraz, hneď, okamžite, však! Cez deň v robote, v noci sliepňať nad skriptami. Keby sme žili z 2 platov, tak sa nemusím ulakomiť na tých mizerných pár 100 korun navyše! 2 platy. On mi vyčíta, že nemáme 2 platy. Prečo na mamu kričíš? To je celý on. Kasať sa na vojne a potom neísť na príjimačky. Potreboval som trochu času. Čas, to sa nedá pochopiť. Mirko, prosím ťa, poď. O hodinu nám ide vlak, poď. Ale ja si ešte darčeky zoberiem, dobre? Mám z toho ti nechať to tu. Nechajte, alebo z
Miro, a čo by to vlastne vyčítaš? Že som sa obetovala, ostala doma pri dieťati, o všetko sa starala. Ani prstom si nemusel pohnúť, len do roboty chodiť a do školy. Často sme sa s chlapcami na vojne bavili o takej populárnej hre miestnych dievčat. Rozobrať posádku do kusa, ale pred civilom poistiť. Ohromne sa nám to páčilo. Nikto totiž neveril, že by sa niečo podobné mohlo stať aj jemu. Každý bol presvedčený, že práve tá jeho love story je tá pravá, vieš? Čo to trepeš, prosím ťa? Ty nemáš rozum, Miro. Mirko, choď obiť sa. Áno. Choď. Miro. Mirko. Mohlo nám byť dobre, mohlo. Bratislava zahúbna, my koľky tam dochádzali na vysokú. A u našich doma veľký barák. Prosím ťa, tak prečo sa to do frasa neuskutočilo? No prečo? No prečo? Sa ti zdalo, že si pre mňa príliš dobrá, lebo čo? Uviazať si na krv mladého chlapca však? Veď si sa, Kriste, pane, mohla míriť aj ty! Nemýlila som sa. No ja som vás, prostý som si vyčítal, ako som zničil tvoje vrele a hlboké city ku mne. A ty si ma v tom jednoducho nechala. Eva, mal som ťa strašne rád. Stačil rok len si dokázať. Ako sa to už dnes dá posúdiť, kto z nás mal pravdu? Ako? Eva. Prekliatá hara, kurda! Za nami loziť nemusíš. Zaobídeme sa. Hovor iba za seba, dobre? Ja budem najšťastnejšia, keď ťa v živote neuvidím. Dúfam, že sa ti uľavilo. A ty čo tu robíš? Povedala som ti, počkaj na mňa, Čo na neho kričíš? Počul to, akú radosť. Pre mňa môže. Ja nemám čo tajiť. Mirko, neboj sa. Všetko si zavinila sama. Poď. Ani finančne na teba tlačiť nemôže. No, to by sa videlo! Čo je? Tebe je to smiešne? Nie. Počuješ? Tvojmu synovi je to všetko smiešne. A čo ste vy tu o mne natárali? Tvoja dcera by sa ti nikdy nevyškierala. Ale tá ani jeden umelý kožuch nedostane, radšej nech druhému závidí z prostej manchesterovej gate. Ja som neplakala pre gate. Ty buď ticho! Ja preto tu som ostala doma, preto to všetko som sa obetovala. Dovtedy neprestaneš, kým ti niečo nepoviem, čo? Čo mi povieš? Všetko, čo hovorím, je pravda. Áno, pravda. Aj to je pravda, že si celá šťastná, zduchla z tej roboty. Tak to teda nie je nikdy pravda. Nikdy sa ti tam nechcelo robiť s tými ľuďmi, so všetkými si bola povadená. No dovol. Ja som bola náhodou u všetkých veľmi obľúbená, vieš? Marti, prosím ťa, neplač. Ale daj mi pokoj. Musíš sa šetriť. Ja si to od teba nezaslúžim, Miro. Radšej som ťa vôbec nemala k synovi pustiť. S tebou nutne musí všetko skončiť fiaskom. Fiaskom? Tak si ho mala nechať doma! Doma! Vy si pekne krásne odídete však. Mne tu nikto ani pardon nepovie. Čo? Nech sa páči, pani. Berte si aj jeho. Berte si ho. Pánové reči, za novú by ste ho stiahli späť! Áno. Vždy si rozhodovala za nás obidvoch. Od samého počiatku. Áno, ja. Ja som všetko zbabrala. Ty. Počúvajte. Ja som sa zoznámila s jedným... Karolom. Áno, s Karolom. No, s Karolom. Je ešte mladý, baví sa všelijakými fantáziami, ale v skutočnosti je veľmi, veľmi reálne založený. Ja... Bude raz z neho, kto si. Ja mám v tom nos. Len treba trošku trpezlivosti. Trpezlivosť? Prečo si takto nehovorila pred rokmi, prosím ťa? On je iný. On je iný. No, trošku vyšší. To. Je iný, je. Upokojte sa, pani. A ja som ho teraz nechala tam samého. Ani na večeru som s ním nešla. Prosím ťa, prestaň! Ticho, buď už, Miro. Ani na večeru som s ním nešla. On sa tam desi teraz opíja sám. Leží tam. Vy by ste sa chceli k nemu vrátiť však. A nie, to sa už nedá. Čo? A prečo by sa to nedalo? Lebo... Vlak nám ide o hodinu. No to nevadí, to ešte môžete stihnúť. Môžem si vziať. Ale samozrejme, nech sa páči, viete čo, ja som vás ešte ani neponúkla. Nech sa páči, ponúknite sa.
Ďakujem. Ale... Mira! Prosím ťa, čo to zase stváraš? Plakala som, lebo otko pokazil celé Vianoce. Áno. Áno. Ocko pokazil Vianoce. Raz za čas sa človek na niečo teší. Aby sa mohol na chvíľu zastaviť, uvedomiť si sám seba, rodinu, že máme jeden druhého. Na to má predsa každý právo. Nech idú všetci preč. Ja si nedám ukradnúť Vianoce, ja si nedám ukradnúť štedrý večer. Mami, prosím ťa, nepíš. Všetci sme sa tešili na tieto sviatky, všetci. Ale tvoj otec nevedel zabezpečiť ani jediný pokojný večer. Ja? A kto? Ale veď ja som sa práve snažil ustriehnuť nároky vás všetkých. Stále ťažkové oči celý život. Len samé ohľady nikomu neublíži. A na čo sú komu tvoje ohľady? Na čo? No, prečo si mi nepovedal priamo, čo si o mne myslíš? Aké chyby na mne vidíš, ty pokrytec. Miťo, ja som vždy o teba stála. Ja som si vtedy nič nežiadala, len mať ťa ustavične pri sebe. A kvôli tomu by som ti dokázala odpustiť, Miťko, kvôli tomu ja by som ti dokázala odpustiť všetko, rozumieš? Aj toto, všetko. Ty si to nevedel? Nevedel. Nikdy si ma nemal rád, ja viem. Myslel si len na ňu. Človek niekedy viac lipne na tej romantickej ilúzii, vieš? Prvé veľké lásky. Sny zmarené pre osudné chyby. Však? Vina. Vieš, možno práve preto mám tak rád toho Dickensa, vieš? Prosím ťa, čo to trepeš? Čo provokuješ? To... Na čo je to dobré? Na čo? Na čo je to dobré, fakt? Na čo, Miro? A pritom jediná skutočnosť je toto tu. Rodina. Pekný byt. V podniku za sebou kus dobrej roboty. Nepreflákaných, ale normálne prežitých 14 rokov. Takmer v 40-ke sa učiť. Poznať cenu všetkého. Je to asi dosť smutné. Alebo smiešné. Ale... Nič mi nevyčítaš. Práve ty mi nič nevyčítaš. Potom vy, babi, vy buďte ticho. Áno, buďte ticho. Sa. Nič také strašné nestalo, nie? Len ste sa trochu porozprávali. Asi to už bolo treba. Polnoc. 12. Tak ten náš dnešný štedrý... Ten náš štedrý večer sa tuším skončí.